Dobrý den, vážení diváci. Rozhodli jsme se pro vás natočit další reportáž ohledem toho, co se děje v Mirror Parku. Pozvali jsme si na rozhovor pana asistenta Chief of Police, pana Martina Wiesnera, aby se nám vyjádřil k této situaci. Dobrý den, pane Wiesner. Dobrý večer. Popište nám prosím, co se již odehrálo v Mirror Parku. V Mirror Parku bola hlásená opakovaná masívna streľba z rôznych druhov zbraní, na čo respondovali naše jednotky, či zásahové alebo bežné jednotky, aby ukludnili túto situáciu a dostali nelegálne živly pod kontrolu. Jaké kroky podnikají nebo podnikaly jednotky LSPD a LSSD proti agresívnym osobám v Mirror Parku? Do oblasti Mirror Park bol vyslaných viac jednotiek na bežnú patrolovacú činnosť. Takisto bol viackrát schválený záťah na tieto osoby zo strany Department of Justice, aby bola eliminovaná kriminalita v tejto oblasti. Jaká je aktuální situace v Mirror Parku? Je již bezpečno se v Mirror Parku pohybovat? Aktuálna situácia je už bezpečná, všetky nelegálne živly boli eliminované či zatknuté. Budete v Mirror Parku provádět ještě nějaké další úkony a akce? Bohužiaľ na túto otázku vám z taktických dôvodov nemôžem odpovedať, ale občania sa môžu bez problémov a bez obáv pohybovať v oblasti Mirror Parku. Chcete se sám vyjádřit k celé té situaci nějak? Bohužiaľ v meste sú určité nelegálne živly, môžu sa objaviť v rôznych častiach mesta, presne takéto nelegálne živly sa nám tu objavil v Mirror Parku. Našou povinnosťou je tieto nelegálne živly zastaviť, eliminovať a postaviť pred spravodlivosť. Tímto bych vám chtěla poděkovat za váš čas, pane Wiesner. To ďakujem. Další události pro vás budeme nadále sledovat. Za redakci Sam Parker.